viva professore, viva l'Accademia, viva professore, viva l'Accademia, viva professore, viva l'Accademia, viva professore, viva nel glorite, viva nel Dobre, výkrutka! Ale tam sa nevidíme, tam sa tiemno, ja som namalovaná, aby som sa nekopala, to veľa ťa videnie. Nie. Servus, ty si sa dávno nevidíme. Nie, no, tak a teba kedy my potkávame? Hneď to bude. Igor povážať. Hej! Ahoj! Áno, no vy ste nič nerobili. Sme rekli, Dorka nevidela, Igor Voláky sa konajú. Rupo bez nebe nepríde. Už sme 10 vážení, ja Milan Mieš a Ferenčík. No. Ahoj, ahoj. No. Nemka, ahoj. Rupovať nefunguje. Rupovať nefunguje. Počkaj, ne? Ženy na Istanbul. Ľubi si videl na prste. To vymýšľaš, tu si tieto povodky. Neboj sa nikto, ty aj horšie. Milana išla s kohárikom volať, kde si sa išla? Na nej to hovorí, tak ešte nie, tak ale počúvaj, to je No, všetkým napravia, ako sa tu predie, ako za ruky. A ty namiesto hulenia mi vidú. Na to nie je posledný raz po týmto stromom. Dajte mi prázdny pohárik do ruky. Díky. Toto, ak to není posledný raz, toto to vypol. Dorka, toľky chlapcom máme, bodaj by sme nechodili. Ale príde. Tak ani nechodia. 50 na 50, lebo máte hory pávu, počúvaj, otázka je spätne. A koľky sa spätne? Tam musíme tak si. Chlapovia.
nemám ani čo hovoriť, pretože ja už mám kávu, no tak už mám pokiaľ zapíšem. Robíte to? No prečo? Ja mám spomienky, to už. Ale to je tak dávať. Kde som dal vrťa? Dva. Aj tu sedia. Keď sme vyšli z okna. Aj ty sú na voľnej nohe. Ty si môžeš prezidentov podať ruky. Aha. Toto vybral. Toto spolu sedeli. Vedam. Víky. Klára, daj pusu Hrúdkovi, aby toto. Ale čo ja tam Šimone? To žihľavník. Toto je naša pamäť. Iný je. Ja takto viem, že žijete, lebo viem, stále počujem to vraží. No? Ono sána tvoja. Povypráme, keď si sadneme, že by som to počutal, to si nedala vysadnúť tam trošku. Povieš mi to? Malkom, nebo dvoch, a to je Lajček. No, to je v poriadku, ale počkaj teraz. Ale ty všetko vieš, jak to Artičákové vyzerá, lebo budú povedať naši. Vieš čo, ja vždy sa matematika. Tak ako vieš na to. Ahoj, no a Maňa není u teba, ja som myslela, že spolu. Dámy, poboskajte sa srdečne všetkým. Áno, tak ale ešte som sa Nemá ja, lebo ja za celý čas to nemám žiadny tento. Ja by som ešte podvydával. Chlapko, no bodaj by sme nechodili. Myslíš to moje? Moje a môj čas. Moje. Ako iná. Ale chodí, a nie na to, na železňa. Tam je inžinier Mrva. Idem za radom. Takový Oldrich povedal, vítaj mamička. No servus. No mamička triedy, tak si mamička triedy, tak toto. No ahojte, Seva. No a to... Pravovacej. Že nepríde, že nepozval pekne, ale vraj, že sa to môže. Som žalujú kartu, ale vraj, ma ty si myslíš, že nemladý. Nie je problém. Ale predovšetkým jednému obmedzíš a druhé príde na to miesto. To nemá dna, alebo čo? Je pravý. Ja som vyzeral po stadiciach, ako Ahoj!
Mišino, Gloria, dceru. Čau, Tomila. Ahoj, primárna chirurgia. Není som ja už bol viečo, ale... Kto je bol viečo? No, aj budem. Ja na to neviem zabudnúť. Ale tak si hovorím. My máme... Igor, ešte nevedela, čo ušetrili. Miki, ja ti budem našťastná. Ako v škole, v prvej lavici skávať. My také ťažím tam. Ľubaj sa. Merkuj si pohár. Ja viem, Chvála Bohu. Ja už pohár nechytám. Kým sa nemá, kým sa rozjebe, tak hodinu mám problém. Neboj sa, to sa rozjebe. Nie si tak. Ak si páde na užitok. Ďakujem vám, ja hovorím, že keď sa môžete si To ešte neviem, povedete prikoľ. Maňa. No, za dobre. Grešo. Anka ma, vieš, ja ťa uvediem do problému. Ona má toľko chlapov, že keď ona si ja rozsortíruje, tak To má aj predný, čo? 5 rokmi sme toto prebrali. Nevadí, Anka, to nie sme neočítali. ešte nezostaje. Naučiť sa hovoriť, že voda. On nemôže, ale teraz môže, že budeš tam Budeme mať, aby ste vedeli, čo sme si zaplatili, budeme mať pripravené aperitív, predjedlo, polievka, hlavné jedlo,
káva, zmrzlina, to je všetko v tých peňazí, na ktoré sme sa teda skladali. Máme v tom vínko, minerálku, to, čo máme na stole, to, čo akože máme v tom, akože teda zaplatiť. Čerstvé pagáče škvárkové, ktoré teda, ak by ste teda nechceli, tak im donesiem sem, samozrejme. Ale to nie. To otočí 40. Keďže si kráľovná, musíš mať kráľovské jablko. A kráľovskú žezlo musíš mať, to je taká Mária. A toto práca nech nás všetkých nosí šťastie, z toho potrebujeme. Plus zdravie. Ale je to s druhým, lebo našim hlavným trezorie bude tu Martuška. Áno. A sa si zoberie to prasiatko, bude nám nosiť šťastie. Dobre. Keď zostane táto. No a žezlo s jablkom si zoberie Martuška domov. Ale ešte navyše, keď si už povieš svoje slova, tak tu sú máme stuštičky, ktoré každému ty pricneš. Tá krásna škatula. To je najkrajšia škatula momentálne, čo sa tu nachádza. No, tak, milé moje detičky, keďže nám Pán Božko povolal nášho triedného, tak nič iné mi neostáva, len vás tu srdečne privítať v dojatým hlase a s porivom v srdci, lebo chcem poďakovať Pánu Bohu, že sme sa ešte toľky dožili tejto milej chvíle a že sme sa naozaj v celkom slušnom počte stretli. Je to neuveriteľné, že je už 45 rokov odvtedy, ako sme naozaj bujari, plní síly, optimizmu, opustili školské lavice a vykročili do sveta s nádejami, s predstavami, ktoré sa nám buď splnili, alebo nesplnili, alebo menej splnili. Proste hlavné je, že sme tu, že sa máme radi, že tvoríme takú nepísanú, ale už skutočne rodinu, lebo je to dosť nevšedné, aby ľudia, ktorí žili 3 roky spolu a potom len po 5 rokoch sa stretávali, aby sme sa tak mali radi, aby stačil jeden papier a ten bol hybnou pákou pre všetkých, aby nemerali kilometre, diaľku a prišli, aby sme boli spolu. Mne teraz neostáva nič iné, len si popriať, aby sme sa odosobnili od starosti, bolesti, chorôb, aby sme si uvedomili, že sme šťastní, že je dneska krásny deň a že aby sme boli veselí, aby sme si zaleteli do tých školských lavíc, kde sme aj nejaké srandy zažili a aby sme veľmi pekne spomínali na tento večer. Ja vám prajem skutočne všetkým veľa zdravia a pripijam, aby sme snáď ešte stretli. Ak by to bolo možné. Pestný prázdnik! Živio! Pokračovať v jedení.
Oslali aj do budúcnosti. Správne! Ja aspoň 3-krát sa ešte takto všetci stretneme. Na zdravie. Čo sa stalo? A povedzky sa pomenovali metakarpálne kosti. Ako to krásne znie, prirodzené, aj keď sa vratíte prekrásne slovo metakarpálne priehľadom. Niekoľko kostí. A poslední kosti aj tak nie sú to taký prirodzený, jeden a najprirodzenejší potom krajček. A ešte tenko. Esta dotvára. Esta si nevede počítať. To znamená, že každý bude... Nechoďme na skúšky už. Takže bude ho musieť niekto zastúpiť, lebo aj on musí byť. Áno, ja potom To znamená, zastúpiť? že Lorka každému pripne, na aké miesto chce, pripne maturiku stuštičku. Podľa vlastného výberu. Čo vybere? Takže všetci ukecaní, deti. No, ja už som ako ten majster Renči. Áno. No a potom už keď budete mať príklad, tak vás pasuje s tým, že touto varechou vám takto Okrešli vás, na miesto väčšá vás pasuje varechou. Okrešli vás po hlave. Nie zavedela za budúceho maturáta. Teda, že už za maturáta roku Anička, na druhom svete. Už na druhom svete. Ale nie. Dokoľko decibelové to zaznamená. No a dokoľko decibelov? Aby to malo nejakú zvukovú. No ale Brumeno to už sme dokázali. Ako metričkovia, páni a diváčákov. Brumeno to už sme dokázali. Ako metričkovia, páni a diváčákov. On vočie vám. Ale len Brumeno. Štyrohnutie má syna dceru. No a manželka prekonala veľmi dve vážne choroby, ale chvála Bohu, so mňou ešte stále a tešíme sa hlavne z týchto štyroch krásnych vnúčiek. Najstaršia má 9, najmladšia má 5. No, pracujem ešte zatiaľ, chcem pracovať, lebo tak sa musím povedať. Chcem pracovať ešte doraziť tých 10 mesiacov v Žarnovici, pretože pracujem tam od skončenia školy, to znamená
od 62. roku. Snažím sa chodiť poctivo na jedno stretnutia, pretože mi je s vami veľmi dobre. Aj keď som mal aj problémy, aj tie som vedel vyriešiť, že som mohol noci odišiel, ale vždy som bol medzi vami. To je Rudo, alebo Štefan. Môj brat radí druhého koleda. A nie som môže to máme školu, najskôr VTA, parádna uniforma, šitá na mieru a toto, hej, alebo začiatok, potom to reorganizovali, VUT, Brno, to som skončil, všetko toto. Tu sme boli prvýkrát na Sliači a v Polade, potom to viete. Začal som ako projektant, pár pekných vecí som urobil, čo do dneska sú ako pomníky v železiarniach, na čo som svojím spôsobom hrdý. Potom, keď to nevedeli určité veci realizovať ľudia, tak som to začal teda ja realizovať. No a čo zastávam? Zastávam nič, nezastávam, teraz zastávam seba. Hej. Mám 2 chlapcov, dceru, od 2 chlapcov mám 5 vnúčat, zatiaľ nebolo 5-ka. Nie. Ďakujem pekne. Povedať pár po mojej maminky pomohla. No, tak od posledného stretnutia, čo sa zmenilo? Vydala sa mi dcéra, doštudovala školu, mám vnúča 3-ročné, medzi tými maminka zomrela. Som na dôchodku a mám menej času, ako som mala vtedy, keď som chodila do školy, pretože keď ráno stanem, si myslím, ale to spravím aj zajtra, a to tam mi kopí, robota kopí a potom nemám kedy. No, takže som zaneprázdnená, naplno dcera chodí do roboty, vnúča opatruje ja od 10 mesiacov, no a čo iné. Aj manžel je už na dôchodku, aj ne. Je vám dobre skáči. Je na dôchodku. Dobre. To trošku dole. Neviem, že mám budem robiť 5 správy, robím 30 rokov v štátnej správe, pokračujem ďalej. Do dôchodku som nešla, ani mi nikto neponúkol. Nemôžem sa chváliť deťmi ani vnúčatmi. Pred 10 rokmi mi zomrel manžel. Žijem sama, pracujem ináč, nič, nemám nové životami. Asi zmenil možno trošku horšiemu, ale nevadí. Panenka Maria, odchádime a do roka. Rudi. Nezabudni ho pozdraviť. Rudi. No dobre, tak ja sa postavím do razu. Keď sa postavím, dajme papečku. Ideme aj do Nasurovala som tak ako vy. Išla som na medicínu, dostala som sa na ňu. Bola som tam 3 roky. Odišla som v podstate z patológie, pretože to nie, však tu máme lekára, takže nie, to proste nie. Anatómiu som prežila, už patológiu nie, to bolo v 3. ročníku. Počkala som 1 rok, keď som mohla nastúpiť na filozofickú fakultu, pretože to, čo som vyštudovala dejiny umenia, to odvalilo len každé 2 roky. V 68. som promovala, v 68. som nastúpila do Národnej galérie, tam som robila 27 rokov.
A odtiaľ som išla po revolúcii na ministerstvo kultúry a odtiaľ som prišla sem. No, ako sa volám, teraz sa volám Horvátová, prvým som sa volala Urblíková, môj prvý muž je režisér, môj druhý muž je tiež slavná osobnosť, ale sme sa rozišli nedobre, tak to dievča, tá baletka, to je moja druhá dcera z môjho druhého manželstva, je fantastická, úžasná, na rok maturuje, tá prvá je výtvarnička. To bolo pekné. Ďakujem pekne, ďakujem. A ja som operátorka. A ja som veľmi rada, ďakujem. Výborne. Bujári chlapce. Medzi tým som robil asi 8 rokov námestka, keď sa znovu vrátil z tej funkcii, čo robím, a v tej funkcii robím aj dlhšie. Za tú chvíľku, dá sa povedať, že na rok asi do toho predčasný odpôjdem. No nie, že pôjdem na znúťa. Keď tak posúvali a tak ďalej, tak je to krátke, na to, že asi budem musieť odísť. Nesíte sa na to, že ešte ten rok, a neviem, Černové, tak pôjde. Čo sa zmenilo, hej, syn sa, ale to už predstavu, že mám prekrásne. Luka, paráda, ktorý má, a ja ich nedá sa predstaviť, s ktorým si super rozumiem. Je taký parád, že poviem už, keď je pri tom, že chodia strašne povedať vláčika, ako všetky deti. No, reku, dobre, sa potlievek, tak také šiši, reku, píšem na štív. A je taký názor, že hovorím, to také vaše hovorím, som ich poučil, reku, nekričí, reku, ty budú sa ukrytiť, reku. No a tá, že po druhý, ja som išiel za taký šiši píšem. Taký parád, taký bol, že no. Ale on to dobre myslel. No dobre, oni sa pomohli, tí ľudia takí úsmev aj takí, že naozaj som asi šiši. No, taký, že... Raz, dva, tri. A sme raz, tri. Natáša naša mi dajla máčka. No, aby sme sa neopakovali, už idem nižšie. Zmenil akurát, to ja som zmenil zamestnanie, automobilové úpravovne, ktoré, kde som predtým robil 26 rokov, zanikli, robilo sa tam na viacej SROčiek, odišiel som pracovať na tom do zdroja, tam som robil obchodná ekonomická námestníka, po privatizácii som odišiel do firmy ESEC, tam som robil vedúceho technického účtu. No, z dôvodov takých, že sme nezhodli s majiteľom firmy ESEC, s pánom Jurčenkom som odišiel na ďalší konkurs do mesokombinátu Hrádok, kde robím doteraz, tam robím vedúceho. A ty Hrádovíte? Nie, Čučika, Mirka, 8. mal 8 mesiacov, celkom nie. Celkom je životaschopný a mám tak problémy také, čo ja viem, také ako výčitky svedomia, lebo som sa vďa syna spýtoval, či sa svat nehnevá, že keď tam príde, môže byť s hocikým, tak v tom momente, keď zbadá mňa, tak len ku mne. Tak máme na naša. Všetkých tak aj mňa. A ja idem zasadniť. Ako viete, mám syna, dceru, z rodiny teda manželku, tak... Za svoju manželku. Áno, za svoju manželku a jedinú manželku prakticky, ktorou som sa teda zoznámil a teda aj žijem to. Prakticky čo? A mám jedného vnúka, dcera sa teda vydala, on má Jakuba, má teda 8-mesačného vnúka. Žiaľ Bohu, že jedného chlapec sa nechce ženiť. Nechce? Nechce. To povedal, že má času. No, pracujem ako starý družstevník, som predseda u nás doma na Krivách, kde žijem, predseda družstva. Nezaniklo. A bojujeme tak, ako Laco hovorí, na rok ideme do dôchodku, zavrieme a potom ideme tak, že budeme mať viacej roboty ako teraz. Pretože čas je už taký, máme už 58 rokov, treba počítať s tým, že dobu odchodu do dôchodku predĺžiť.
Stihol som sa dvakrát doženiť z prvého manželstva. Dceru a vnúčku. Tá má 11 a z druhého manželstva má tiež 2 dievky. Deti nemá teda. Jedna teraz promuje ekonomickú a jedna je na základnej škole, ale tu v Bystrici. Ekonomickú kde? V Bratislave? V Bystrici. Bystrici, no, manželka, medická lekárka, rehabilitačná. Teraz je v zájomnej poisťovni ako revízna lekárka. No ináč niečo som ešte. Máš tenisovú raketu na tomto na... No, tak som tedy zdravý. No, aj hokej, aj všelico. Musíš mať dobrý zdravotný stav, keď máš jednu lekárku, lebo si podkontroluješ sa. Ja tiež mám vysoký tlak, ale... Áno? Na veku. Ale ty musíš mať to prečo si na veku užívaš? Ja užívam tenormín a na to sa aj pýta dobre. Ty na to daj si. Tak si moja duša. Ja viem. Tretieho veku. Ďakujem pekne. Skočisko, na všetkých stretnutiach som tu bol, od posledného stretnutia 9.2. som zmenil zamestnanie, prešiel som od 17,5 roku, čo som robil na internáte riaditeľa. Nahal som to, odišiel som, dal som sa odvolať z funkcie, to nepáčilo, že som mal tvrdý, bol veľmi na nich. Kým som tam ešte bol na internáte, zatiaľ sa vymenilo 5 riaditeľov po mne a išlo to dolu vodou, tak som si našiel druhé zamestnanie, teraz robím ako správca objektu civilnej ochrany Slovenskej ľudčího ministerstva vnútra, ale od januára som na práce neschopnosti, môj zdravotný stav je veľmi zlý. Verím, že bude lepšie, že sa psychicky nepodám tomuto a uvidím, čo bude ďalej teraz. Nevím, že ak včera som išiel z nemocnice, v pondelok znovu raz nastúpuje, ten tak na takú priepustku som sem prišiel. Ak som vás videl, lebo otázka je, či sa ešte človek môže, musí počítať s tým, a viem, keď viete, čo mi je, či sa dožijem ďalší rok, 10 rokov, nikto nevie. Tak mám dve deti, dcera sa vydala, má vnúka, má 22 mesiacov, ktorý viem mať takto 20, a dcera však sa štuje. Syna mám slobodného, 27 ročný, nechce sa ženiť, povedal, že toho pláče, čo zarobí. Podarilo vydať dceru, oženiť syna, máme 3-ročnú vnúčku Barborku, 3 roky už ma nerozprávať. Teraz každý si myslíme, že aj ona je ako všetky vnúčky najmúdrejšie na svete a tak. A najnovšie výrok je napríklad, a je mojím spojencom, že dedo Palo má v brúšku 2 bábatka. Ostali sme s mojou šéfkou sami, žijeme tu celkom pokojným životom. Dosť takto nás deti navštevujú, máme dosť takú kvartíru, takže dá sa povedať, že s kľudom človek nažíva. Som stále na škole, okolo tá mláďa plne podporuje to, čo hovoril aj Ondro, jeden aj Ondro druhý.
Bože, či si sa že vás vidím, to je za prvé. Áno. Áno, všetko. Rovnako. No a čo od 5 rokov? Ja som doma už 6 rokov. A ty si už tedy bola? Áno. Takže mi už len tá vareška, čo nám Igorko dal. Áno. No, tak žijeme si tížko, pomaličky. S Latinkom. No, áno. Muža mám pôvodného. Áno. Nie. Už ako dlho pomaly 39 rokov. No. Veru. No, mám 4 vnúčat, najstaršia má 17. Áno. 17, 10 a 8. No, tak nič také zvláštne sa nedieje. Máňa, na pápeža si ešte nezabudol. Kto teraz nezabudol? Na pápeža? Na pápeža. A to bol... No, počkaj, áno, my... To bol kto? To neurobím preto, to povedím. Dobre nám je. Ešte dobre, že to takto viem zavaliť. Ja by som mal Ja som doteraz trénoval, teraz netrénujem. Myslím si, že už som sa doznamotal a treba byť aj rok. A treba byť aj doma, aj kľudnejšie žiť. Nemyslím, že kľudnejšie, lebo ja si ho neprijímam ten kľud. A pokiaľ ja som bol na fakulte, ja som sa vždy snažil stretnúť s ľuďmi, ktorí boli vzdelaní, ale aj pracovali niekde. Ale to nemyslím len pre pedagogické vzdelanie, ale každú profesiu. Mám jedného syna, z ktorého mám veľkú radosť, ale bohužiaľ je stále preč a uniká mi, ale nežení sa, jak Dorky má 29 rokov, je muzikant a je v Nemecku, urobil si 2 nemčiny, teraz si robil imobily a čo ja viem, čo neviem čo. No, žiadne vnúčatá mi nepriniesol, takže na železnici po 38 rokoch zaslúženej práce som odišla do zaslúženého dôchodku, lenže to nie je pre mňa, takže ja nemôžem akože byť bez činnosti. Tak minulý rok, keď som odišla, tak som bola, vďaka tomu, že som na železnici, tak mám voľné lístky po celom teda Európe, tak som bola asi na 7 cestách, ja nebudem vymenovávať kde, ale videla som toho veľa, však som niekedy si porozprávame, Zorka niečo vie. No, medzi tým som zažila aj smutné udalosti po promocii, ako syn v 94. promoval, otecko sa ešte zúčastnil, aj mamina zomrel potom v septembri a v 95. mi zomrela na Vianoce, teda to boli hrozné Vianoce, mi zomrela mamička, ináč Zorka ju navštívila. No konečne. Počúvajte, robia kameru na obchádzať. No krása. Počúvajte, robia kameru, ešte Fero bude vyšľadiť. Palo. Tak zmenilo sa v mojom živote dosť, pretože mi zomrel manžel pred 4 rokmi. No mám 2 dcery, mám 2 vnukov. Jedna teda dcera je vydatá, jedna je slobodná, Váni končila fakultu telesnej výchovy, kombinácia s nemčinou, teraz je rok robí vo Viedni, trošku si išla zarobiť v jednej rodine za pekný peniaz, pretože teraz chce ísť učiť, tak myslím, že však viete v školstve, že aké sú teda peniaze. No, s nej mám teda radosť. A ja. Lebo keď bola na fakulte, tak aj ja som mala. Tak sme sa stretávali, si myslím, že dosť, pretože ja som robila v Bratislave na generálnom riaditeľstve s Klárikou. No a keď sme prišli, tak vždy sme sa stretávali aj teda s Pálkom Hráškom, aj sme boli aj u nich, aj my sme kolaudovali. Aj teraz som si našla také prechodné zamestnanie,
Stánku som. A vy ste aj štvrtého. Poľnohospodárstve dlhé roky a v 90. roku tak sa to otočilo. Nemal som tam úplne tak na výborný. Tak som čo roky mám robiť, tak som sa dal na živnosť a založil som si takú firmu, keďže to bolo tak začiatok, tak som aj taký došlý nástup ako. No a odtedy vlastne som súkromný, tak menší podniček mám tam, aj zamestnávam nejakých ľudí, dajú na stážu, takže vlastne som rekvíka. A robíme hlavne tam na Orave, ale aj po celom Slovensku. Takže ja mám jednu dceru, ktorá sa tá Žičana vydala, potom mám 30-ročnú, 21-ročného chlapca, ktorý býva v Nitre, a ešte mám takú 11-ročnú, ktorá je ale! A kto bude mňa? Aj našu maminku triedia, ja ho nebudem, to je naša Zorka, že mama, naša Zorka, nad 18-ročná, ktorá takisto sa pasuje za maturantku 3. veku. Bože môj, 3. vek, to je strašné. Že to znova... Že to znova vydržalo? Ale to je z opačnej strany, to je 3. vek, my vlastne začíname. Presne tam. Takže, nech všetky tie vedomosti, ktoré máš... Na tie krásne myslia. Pohárke? Ale jemne, prísneho muža, Latovho brata a ešte prísnejšieho šéfa Pala Hrášku. Moje dve dcery sú slobodné, nemajú žiadnych nápadníkov, čiže nemôžem sa pochváliť žiadnymi vnúčencami. Tak sa už len utešujem, že vďaka tomu, že milujem štetec a olejové farby, tak si niekedy namalujem nejaký obrázok, dám si ho zarámovať a s tým obrázkom sa teším. Navyše už vstupujem aj na pôdu slovenského rozhlasu, no ale to všetko je pre mňa tak náročné, že mi nebezpečne stúpa spodný tlak a už neviem, čím ho mám zraziť, tak neviem, či napokon neúdem niekde na kraj sveta a tam budem len sama samúčička, čo je môj najväčší ideál a sen. No, tak snad sa mi to všetko nejak dobre skončí, že sa tie moje dve dcery vydajú a že budem mať vnúčatka a tým nastane taká radostná etapa v mojom živote a ešte sa teším na naše stretnutie v roku 2000. Ďakujem. Už je po druhom. Mne to spadlo. Už po druhom. Dobre. Dobre. Prvého veka. Ďakujem. A teraz? Že to odozdáme Zorke, budeme pasovať skora. Tak čo už ja musím aj pokračovať ako... Áno, áno. Mám malého vnuka dvojročného, ktorý minulé podáky ma videl, že dedo ogoliť. Hej, no tak... Ogoliť? Hej, neoholím tak kvôli tomu. Mladší syn robí teda v reklame, je výtvarník, je grafik. Tak keď vidíte tie billboardy pivo, ako to volá to najnovšie? Chceme, aby sme spolu hovorili, to nám to mladí považal vymysle. No, takže to globce, on robil tie všelijaké tie výtvarné záležitosti. Dostal z toho toľko peňazí, a keď som sa na to pozrel, tak hrdo mi sypal tie 5000-ovky tam. Takže takto. Bol som, tí, ktorí nevedia, tak som 4 roky od 85. roku do 89. učil slovenčinu v Bordeaux na univerzite a založil som prvý slovenský lektorát v Paríži v 92. kde som v roku 93 do Bordeaux. Išiel som na konkurs som vyhral a dostal sa tam niekto iný. Teraz je znovu
Znovu je konkurs bol, ja som notorik na konkurs dostal zúčastnenie, tak som znovu išiel na to ministerstvo, mi ani neodpovedali, že prečo teda, keďže som vyhral, že prečo som sa nedostal. Tak to len telefonicky mi dali, že teda tam nejdem. Ja aj tam dolu! Nie! Ešte budeš mať ústa. A ty mi to zapníš, na šerca. Áno, na šerca. Nikto nám bude zvládať stať? Veď mi pomôže Vašlanka. Dobre, ty si mala. Teraz ma zodvíš. Dobre, milý náš Janko, sme akurát v Ráži, boli sme dekorovaní za maturantov 3. veku a veľmi je nám ľúto, že nie sú medzi nami, ale keďže sme v duchu s tebou, posielame ti všetky možné materiály, ktoré nám vyhotovil úžasne nápaditý Igor. To je úžasný nápaditý. Tak mi korigujem. Úžasný Igor, to škrtím. Áno, tak čo mám škrtnúť? Len nápaditý, nie. Úžasný. Áno, a nápaditý Igor. Ja budem musieť prísť na zmagrulované. Tento raz netancujeme pred 10 rokmi. Dobre. Veľmi sme sa na teba všetci tešili. Budeme mať dúfam aj fotografie, pošleme ti. Tak sa maj náš krásny chlapec. Snáď sa ešte niekedy, ak Boh dá, stretneme. Zdraví ťa matka Triedy, Zorka Budicová, Šimonová. A skore uzdravenie. Áno. Aj zakývajme. Dobre, opravujem. Ktorý sedel za mňou, za mojím chrbátom. Tak, to tam môžeš si dopísať. Bude to autentické. Ale môžeš sa to celé prepísať. A ja to prepíšem. Ale nie, ako sa rodili. Všetko to tam nehajte. Všetko tam nehajte. Dobre. Originál. Ešte mi zakývajme. Aj sa pekne, ahoj. Dámy, a keď si nedáme, malo by si nedáme z dámy. Dáme. Nie, daj mi, ale dáme. Dobre? Kde máš dobre? Volíme. Tuto si sa dížu. Máš tam. Áno, Nečítaj dobre. Nie. Čo sa týka, tak robil som až do 31. decembra minulého roku magnetické, potom to bolo sprivatizované, tam som robil 1 mesiac a od 1. februára som na zaslúženom dôchodku, ako tretí najmladší samozrejme mať. No a čo, mám 27 rokov podzemov odrobených, okná sa už teraz neodývajú, takže už podzemov tam je tma, takže už to nie je zaujímavé. Snažím sa niečo robiť, ale môžem povedať, že všetci, čo sa tešíte do dôchodku, chlapí, netešte. Nebudete mať ani toľko voľného času, ako teraz. Mám, tak o tom, že mám 2 céry, to som už predtým hovoril, obidve skončili učiteľák, mám 4 vnúkov, teda 3 vnúkov a 1 vnúčku, takže sa mám o čo starať. Aké veľké? Aké veľké, tak ten najstarší teraz robil príjmačky na gymnázium, no do 5. triedy, do príjmy. Máte sa tá nová forma, hej. Ďalšia vnúčka má 8 rokov, no a potom od tej druhej céry vnúk starší, ten má 2 roky a najmladší, ten má 6 mesiacov. Takže roboty máme habade. A to starý otec má čo robiť? No tak už na dôchodku starý otec. Takže využiteľný. Robíš aj ako prduch, alebo nie? Každý. Každý jeden.
Vítaj, vítaj. A ďakujem. Robovali si na každý tu má kravatu. No idem ďalej. Máme kravatu, nemá. Počka je dále, Aj, hádam, ideš cez svoje, to nebudeme tým. To snáď nemôže. Kvôli deň je veľmi prišiel, lebo od júna na teba čaká. Júni to malo byť, že ty môžeš. Vraj v júni nemôžeš. Oni vraj v septembri môžeš. Ja vám musím povedať, že keď môj ocko nebohý také vyšiel na 40. a 50. výročie do Nitry, tak ja som tak nechotala. To tam boli môžu Viete, ja vám musím povedať, že keď môj ocko nebohý také vyšiel. Nemôže to nie, počkaj, ale je to 45 sviečok. Každá jedna sviečka je jeden rok, čo sme prežili. Ďakujeme, že sme ho prežili tak, ako sme ho prežili a že sme tu. A dúfajme, že aj o 5 rokov budeme. Veľké jubileum, 50. Ale všetko sa spráca. Dúfaj, spúknite mi! Spúknú! Raz, dva, spúkneme! To nie je pravička. Sa navzájom všetci odskýtali. Aj lavica je pravica. Čo? V tejto vláde. Tu je lavica, tu je pravica. To vysvetlím. Veľa toho nemá čo povedať od posledného stretnutia. Robil stále tam, kde som robil, na školskom lesnom podniku. Zatiaľ. Ja som starý Slovenčan, dlhé roky od 68. som v Obrane. Predtým som bol mladý podnik.
Čože? Aj názov. Povedal. To som bola školský podnik. Mám 2 deti, ženaté, 4 vnúčance. Prakticky tak, jedno chodí do 5, jedno do 4, jedno do 2, jedno do 3. Čiže nič ešte sa u mňa nebudí, stále som tam. Ženu ešte stále som ešte Čože? Ženu máš tu deti, hej? V podstate nemám to tak povedať. Príbežne robím vo svojej profesii, snáď len trošku so zmenami. Od toho 92. som sa dostala na pracovisko ochrany prírody, čo je vynikajúce pracovisko, teda čo sa mňa týka, ma to baví a zatiaľ mi nikto nepovedal, hej, že mám odísť, tak neprovokujem radšej, pretože skutočne ešte nechcem odísť a ani si to neviem predstaviť, že by som bola doma, zrejme ako si som viacej viazaná a fixovaná na prácu v robote ako doma. No, a to je, čo sa môjho života inak týka, mám 2 synov, to sú dospeláci úplný, z toho je len jeden akože ženatý a ten má aj, teda z toho mám aj vnúčatko, Maťka, má 3 roky. No a žasnem nad ním, aký je za papulnatý, chubatý doslova. Na miestach, čo ja viem, majstra klampiarskej dielne až po čo? Dneska robí... Čo je zlikvidoval som jeden podnik? Aký podnik? Okresný... Veľký, krásny. Nechajte ho. Okresný priemyselný podnik, malo sa to kovo drevo doma. A to čo si branie, neplatenú, či čo? Ničo, podporu som. Podporu, áno. Podporu, v Lani som zmenil znovu mieste, pretože ten podnik, ktorým som bol dostal do likvidácie, mal som na to šťastie, alebo mám na to šťastie, že sa tie podniky teda po krachu alebo likvidujú. No tak neviem, dokedy budem tu, čakám, keď budem mať 58, potom sa dá vykopnúť a budem do penzie. Budem pestovať zajace, pokiaľ nám bude zdravie slúžiť aspoň tak ako doteraz, takže možno takú krvu si vyrobíme a žena mi nerobí od roku 92, začala podnikať ako strojárka, začala robiť do ekonomiky, vydržala tak asi 2 mesiace, potom vrátila živnosť, odíčala do toho. Na medicínu, ako povedala Anka, ako? Vydržal si na patológiu. Vydržal som aj cez patológiu, až dokonca som vydržal. Skončil som v 63. ako po 6 rokoch. Potom som, nie, v Bratislave. 5 rokov som robil v Martine na internom a potom ma vábila moja bývalá manželka, presťahovali sme sa, ona bola Martinčanka, ale išli sme do Bystrice. Od 70. roku alebo 2. robím na rehabilitácii primára 19 rokov. No mám 2 vlastných synov a 2 nevlastné céry, aj vnúčku dvojročnú. No, tak, to sú také potešenia. To sú také potešenia okrem práce, ktoré sa venujem, dá sa povedať. Robím v Slovenskej poisťovni, Slovenska dovolen, stále, až na to, že rajón som zmenil, teda mám to ten spodný, Krupinskú oblasť, ale Krupinskú okres už teraz. Čo sa týka teda rodinného života, tak manželka pracuje na ZIMSE, ináč bola teraz 3 mesiace doma, ako dostali výpovede 31. decembru. Čiže družstvo sa je ako likvidácie starostvo, poľnohospodárske družstvo Terany a bolo vytvorené ako nové družstvo, agrodružstvo Dudince so sídlom v Teranu. Čiže jedno družstvo je likvidácie, jedno je ako nové. No tam je dvoch chlapcov, slobodných ešte. No, jeden
Jeden má 25 rokov, jeden má 24. A mám dve detičky, jeden syn, Stano, je 30-ročný, slobodný, robí v televízii Markéza. Ja poviem, kde bývam. 30-ročný Stano robí technika v Markéze, má taký lepší, ako mám ja. Dcera je šťastne vydatá v Ilave, tam pôjdem asi sedieť niekedy. A mám dve vnúčence, mám vnúka Františka a vnúčku Kláru. Bývam na Dolnej Bzove. Je to obec Podkrivaň, okres Detva, časť Dolná Bzova. Býval tam 25 ľudí a 26 psíkov. 8 nám zomreli tohto roku, tak sme tam ešte jeden psík a dvaja ľudia. Staviame si kaplnku, aby ste mali niektorých sponzorstvo, prosím vás, aj koruna je nám vítaná. Kaplnka väčšia nie je ako toto. Ja som starý katolík, to viete o mne, takže žijem si kľudným životom. Ďakujem Bohu za to, že ma odvolali z funkcie, že to cítil. Asi Ondrej by mohol sa vrať sprchoval. Za mladých ten boli katolíci evanjelisti. Sa Košut pamätám, že je Čínska kúra, teraz zase to. Ja keby som mal tú moc, aj budú len katolíci a evanjelisti. Ja som... Palo, veľmi sa tam, lebo kto vie video, ten musí tam sedieť, lebo my sme tu maturovali sme Párika, ty si sadne niekomu do ona. On nikomu. Kedy náš zobrať o túto fotu? Nech sa páči. A tu sa už na to bolo právo. Jeden tu, druhý tu. Ktože ma podmínili. Ale tu by mal byť tak do doma. No ja som to povedal, že ty tiež s tým, mamka Horinka sa zapárila na gimni. Ale ale dobre sú tak. No, jedným je tak, že už by to bolo veľa. Nemáme ja neviem. Áno, na Zavino. Ale, aj slova. A čo sa to nahrá? Ale chytíte to je dobré, a on si to robí. A mala si mu povedať, že zrobí nový pohár. Nešiel, že sa vráti, keby náhodou, že nešiel, že sa vráti. On ide na zvrchu. Nevráti to skolo čové. Ako chytro ideme, aby sme sa v tej starej krčne zastavili s vlasom. Ja som s vlasom hovoril, že mám predstavujú, takže má orinára. Ja som si nechcel podať A túto som nemala.
Jej, to si dám krásna fotka, kamarát. Krásna fotka. Počkaj. Mne aj vy to máte. Mali ste to kupovať. A ja mám to. A ja to mám. Ja kupujem vám potíkova. Krásny chlapík. No. Tam sme mali maturku. To parku boli 2 hodiny. 2 hodiny. Tak trojka, Kto vyšiel, variak, trojka, druhá, ste boli. Tak to má krásna fotka. Čo ty si pamätám? lebo mali ráno. A jeden udelí, hore, čo bude. Tak niekto sa to bude. Viva profesore, viva l'Accademia, viva profesore, viva Negrum Gloribe, viva Negrum Gloribe,